Raná kozdelá, strmhlavý pád, zväčša takto končia staré továrenské komíny. Tento viac ako 100-ročný komín ale čaká iná budúcnosť. Vo vnútri postavili rebrík, kto bude mať guráž, môže vyliezť až hore do výšky 41 metrov. Pre bábovky to nie je. No určite nie. Je to ako keby ste mali preručkovať na 17-poschodový panelák. Dobre. Ako je vidieť, naozaj je to výlet len pre silné nervy. Stanica Poprad-Tatry. Staré komíny, zväčša výhľad na hory kazia, ale tento je naozaj výnimkou. Zatiaľ rozostávaná vyhliadka, dokončiť by ju chceli na Valentína. Teraz nás čaká rovnaký, keď nie náročnejší zostup. Kedysi to bola parná elektráreň, dnes špičková galéria. Naposledy sa komín postaral o malý rozruch, keď v jeho vnútri pálili starý papier. Bolo konkláve pápeža, tak vtedy dymil tiež aj náš komín. Na bielo, na čierno? Nie, vtedy na čierno určite. Z Popradu Marek Vnenčák, televízia Markíza.